Tak, situácia číslo 1, ktorá je manipuláciou, je takéto tiché trucovanie, tichá domácnosť, keď sa urazíte a prestanete sa baviť s partnerom, alebo s rodičom, alebo s niekým, so súrodencom. A ja si spomínam na obdobie svojho života, obdobie môjho manželstva ešte dávnejšie, pred mnohými rokmi, kedy sme mali menšie deti a cítila som sa v niektorých obdobiach taká preťažená, unavená, mala som pocit, že je toho na mňa veľa, cítila som sa niekedy aj nepochopená a tak som občas na manžela zvýšila hlas, alebo sme sa pochytili kvôli niečomu, hej, emócie tam nejako vybublali. Ja som mu povedala, čo si o ňom myslím, že mi nepomáha a podobne. A potom som sa cítila urazená, nepochopená a preto som niekoľko dní mlčala. Čiže tá manipulácia tam vlastne spočívala v tom, že ja som tým mlčaním ho chcela manžela nejako vytrestať. Dúfala som, že on si niečo uvedomí, často som ani ja sama nevedela, že nevedela som si pomenovať, čo ja tam vtedy potrebujem, pretože vtedy som ešte nerozmýšľala o potrebách tak ako teraz. A to, čo tam vlastne bolo skryté, bola moja túžba po nejakom pochopení, po oddychu a nevedela som si vlastne o ne inak povedať. Hej? Ja som vlastne, tým, že som ja sama nevedela, že potrebujem si oddychnúť, to som možno vedela, ale že potrebujem jeho pochopenie alebo nejakú spolunáležitosť, nejakú podporu, alebo možno aj ocenenie za to, čo robím, pretože som o tom takto neuvažovala, tak som to vlastne nevedela ani vyjadriť a robila som to takým tým veľmi jednoduchým spôsobom a takým, akým som sa ja zase naučila vo svojom prostredí, vo svojej rodine, pretože to tak ľudia okolo mňa robili. Bolo to pre mňa prírodzené a vôbec mi to neprišlo čudné. A preto otázka na vás. Kto z vás to pozná a kto toto zažíva, že máte občas alebo mali ste tichú domácnosť a snažili ste sa niekoho vytrestať práve tým tichom, mlčaním. Samozrejme tých možností, ako to môžete povedať bez manipulácie, je množstvo a každá si to povedzte svojimi slovami, ale ja teraz, keby som to chcela povedať bez manipulácie, akože naozaj chcem, tak by som povedala, že tak by som to chcela všetko zvládať, ale fakt už cítim, že meliem z posledného. Tak by som strašne potrebovala tvoju pomoc a podporu. Môžeme sa o tom pobaviť, ako by sme tu mohli spolu fungovať, aby mi v tom bolo lepšie. Hej? Je tam vlastne to, že ja vyjadrujem, čo sa vo mne deje, nejakým spôsobom neosočujem toho druhého, nenadávam mu, netrestám ho tým tichom, nemanipulujem ho, nesnažím sa ho dostať do situácie, aby on sa ma vypytoval, čo sa mi deje a čo sa stalo a prečo som urazená a tak ďalej.